Kurs zázrakov, kapitola 17, odpustenie a svätý vzťah. Stanovenie cieľa. Praktické použitie účelu Ducha Svätého je nesmierne jednoduché. Je ale jednoznačné. Popravde povedané, aby bolo jednoduché, musí byť jednoznačné. Jednoduché je iba to, čo je ľahko zrozumiteľné. A preto je zrejmé, že to musí byť jasné. Cieľ Ducha Svätého je stanovený všeobecne. Duch Svätý teraz bude s tebou pracovať, aby ho urobil konkrétnym, lebo použitie je konkrétne. Pre každú situáciu poskytne veľmi konkrétny návod. Ale pamätaj si, že si ešte neuvedomuješ jeho všeobecné použitie. Preto je teraz nevyhnutné ho použiť v každej situácii oddelené dovtedy, kým budeš môcť bezpečnejšie pozrieť na každú situáciu s oveľa väčším porozumením, akého si teraz schopný. V každej situácii, v ktorej si nie si istý, najskôr jednoducho pouvažuj nad týmto. Čo si od toho sľubujem? K čomu to je? Objasnenie cieľa patrí na začiatok, lebo práve to určí výsledok. Pri postupe ega je tomu obrátenie. Výsledok, ktorý môže byť človek, určuje situácia. Dôvod pre tento neusporiadaný prístup je jasný. Ego nevie, čo od situácie chce. Je si vedomé toho, čo nechce. Ale len toho. Nemá vôbec žiadny pozitívny cieľ. Bez jasného pozitívneho cieľa, určeného na začiatku, sa ti zdá, že sa situácia stane sama od seba a nedáva zmysel až do tej doby, ktorá sa už stala. Potom pozrieš späť a budeš sa snažiť dať si dohromady, čo mala znamenať. A budeš sa mýliť, nielenže tvoj súd patrí minulosti, ale nemáš žiadnu predstavu, čo sa malo stať. Nebol určený žiadny cieľ, s ktorým by mali byť zosúladené prostriedky. Teraz už len zostáva posúdiť, či sa to egu páči, alebo nie, či je to priateľné, alebo to volá po pomste. Neprítomnosť vopred stanoveného kritéria výsledku spochybňuje porozumenie a znemožňuje hodnotenie. Hodnota rozhodovania sa vopred o tom, čo chceš, aby sa stalo, spočíva jednoducho v tom, že budeš vnímať situáciu ako prostriedok na to, aby sa to stalo. Vyvinieš teda všetko úsilie, aby si prehliadol, čo prekáža na dosiahnutie tvojho cieľa a sústredil sa na to, čo ti ho pomáha dosiahnuť. Je celkom jasné, že tento prístup ťa priblížil k rozlišovaniu pravdy a nepravdy Duchom Svätým. Pravdivé sa stáva tým, čo môže byť použité k dosiahnutiu cieľa. Nepravdivé sa z toho hľadiska stáva zbytočným. Situácia má teraz zmysel, ale len preto, že zmysluplnou ju urobil cieľ. Cieľ pravdy má
a ďalšie praktické výhody. Keď je situácia využitá v prospech pravdy a zdravej mysle, jej výsledkom musí byť mier. A to úplne nezávisle od toho, aký je výsledok. Ak je mier podmienkou pravdy a zdravej mysle a nemôže bez nich byť, musia byť pravda a zdravá mysel tam, kde je mier. Pravda prichádza sama od seba. Ak prežívaš mier, je to preto, že k tebe prišla pravda a ty uvidíš výsledok pravdivo, lebo klam ťa nemôže premôcť. Poznáš výsledok, pretože máš mier. Na tom opäť vidíš protiklad toho, ako sa na veci pozerá ego. Lebo ego je presvedčené, že situácia prináša skúsenosť. Duch Svätý vie, že situácia je taká, akú ju určí cieľ a je podľa neho prežívaná. Cieľ pravdy vyžaduje vieru. Viera je obsiahnutá v prijatí účelu Ducha Svätého a táto viera je všetko zahrňujúca. Kde je stanovený cieľ pravdy, musí byť viera. Duch Svätý vidí situáciu ako celok. Cieľ stanovuje fakt, že každý, kto je v ňom zahrnutý, bude hrať svoju roľu pri jeho dosiahnutí. To je nevyhnutné. Nikto v ničom nezlyhá. Zdá sa, že to vyžaduje vieru nad rámec teba a nad rámec toho, čo si schopný dať. Tak je tomu však iba z hľadiska ega. Pretože ego verí, že k takzvanému riešeniu konfliktu je možné dospieť rozdelením a nevníma situáciu ako celok. Pretože sa snaží oddeliť časti situácie a zaoberať sa nimi oddelene, lebo verí v odlúčenie a nie v úplnosť. Keď je ego postavené pred akýmkoľvek aspektom situácie, ktorá sa zdá byť ťažká, pokúsi sa preniesť tento aspekt inam a tam ho riešiť. A bude sa zdať, že je úspešné až na to, že tento pokus je v konflikte s jednotou a nutne zastiera cieľ pravdy. Mier tak nebude možné prežiť iba vo fantázii. Pravda neprišla, lebo viera bola popretá a bolo jej odopreté miesto, kam oprávnene patrí. Tak prichádzaš o porozumenie situácie, ktoré by prinieslo cieľ pravdy. Lebo riešenie pomocou fantázie prináša len ilúziu zážitku a ilúzia mieru nie je stavom, do ktorého pravda môže vstúpiť.